Vítam vás pri ďalšom dieli Solo Invictus. Prešla hodne dlhá doba, odkedy som naposledy uskutočnil tento monológ, dialog sám so sebou. Bolo to v období, keď som si liečil svoju pravicu, kde mi tu už len ostala taká jazva, kamarátka. A kedy som sa takým spôsobom akoby tak rozprával sám so sebou a považoval som to za takú formu terapie, sebaterapie, rozhovorom k sebe, ako ma inšpirovali mnohí autori, ku ktorým vzhliadam z histórie, a cítim, že je čas opäť urobiť niečo také. Jedna z dôvodov, prečo to aj robím, je, že pokladám internet a svoju činnosť na sociálnych médiách, Instagram, Facebook, YouTube, ako niečo, čo tu po mne ostane. Keď Boh dá a budem mať deti a potomkov, tak si to budú môcť pozrieť. Lebo mňa by veľmi zaujímalo, viem, že by mi to veľmi pomohlo poznať, ako premýšľal, ako vnímal, ako videl veci môj predok, moji predkovia. Pretože čelíme v živote takým asi rovnakým veciam všetci, ale každý si ich inak vysvetľuje a každý sa inak voči nim stavia, a to robí ten markantný rozdiel. A niekedy je človek tak pohltený a zúfalý a stratený, zablúdený tou situáciou, v ktorej sa ocitol, že taká rada jeho predka a taký prehovor a počuť ho, jeho hlas, to ako premýšľa, to ako sa k tomu stavia, tak vie v nej nájsť, mohol by v nej nájsť rôzne odpovede. Som vo vlaku, takže je tu taký buchot, trepot, ale verím, že to nenechá nikoho veľmi rozladiť. Začal by som básňou, ako ja už rád posledné roky píšem, a je to taký spôsob sebavyjadrenia tiež, spracovania teda života je cez našiel som krásnu silu v slovách a v rímoch. Tak asi začnem básňou, ktorá bola tiež písaná, ona sa vlastne písala celý rok, aj nejaké roky predtým, a je to taký rôzne časti sa písali v rôznych etapách môjho bytia, v rôznych obdobiach, kedy som aj tak nažíval, aj tak videl veci, a ono sa to tak, tie rozvetvené prúdy sa tak spojili v jeden a vzniklo to. Nesiem oheň horou po boku najmocnejších tvorov. Som tvorcom i nočnou morou, ja volím cestou ktorou. Úsvit strieda horor, horor strieda sila. Ona dala mi, o čo ju moja duša poprosila. Raz letím ako orol, mocné stádo slonov, potom plazím hnilou norou, vlastnou dušou chorou. Ďalší krok, ďalšia míľa, pokoj dáva táto chvíľa. Srdce rastie, bôľ sa míňa, múdry ten, kto to vníma. Šliapem svoju horu, opäť raz, v rytme bratského zboru. Šliapem, a ani vietor, ani mráz nepokorí vnútra môjho hlas. Bohovia, bratia, sledujú nás. My nesieme dedičstvo božských krás. Nemôže byť nebo bez pravdy, tak ako peklo bez hanby. Pravda je mečom nebeského kata, nezáleží, kto je pod ním, stína otca, matku či brata. Do pekiel sú človeku vždy otvorené vráta, keď sa človeku vo svete ľudskom pravda z očí stráca. Zúrim, hyniem, plačem, stojím na hrane, priepasti neba i pekla, čakám, čo nastane. Vedie moju ruku, tasím jeho meč, schyluje sa k poprave, láska je preč. Srdce káže zvoliť si, nestáť na strane. Viem presne, kto je na rane. Kto nectí mier, kto rozumie len reči zbrane,
Modlím sa, nech dá silu mojim rukám. Ó Pane, prisahám, konám v láske i pravde, stínam hlavu vlastnej matke. Ak konám nesprávne, nech ten deň nastane. Pokáním a láskou splatím svoje dane. No teraz nedá mi darovať jej život. Beští, nie dáme, ktorá kruto ničí všetko, čo máme. A stínam ďalej, paučinu lží, už sa viac nehráme. Cesta trnistá vedie človeka k Božej bráne. Nech sa stane, čo sa stane, to je na Bohu. Čo bude potom, tak nám dáva Boh úlohu. Ja ti dám hlavný chod, ty si zvoľ prílohu, ja ti zlomím nohu, ty sa uč kráčať a uč sa to za chodu. A ja, človek, chcem s tebou dohodu. Ty sa mi odovzdáš a ja ti zjavím svoju podobu. Láskou, pravdou, silou a to podobu, kým ťa naše deti neuložia do hrobu. Trápenie je moja sila, odjak živa so mnou žila. Ani luxus, ani vila nikdy nezmiernila. Moja milá, krvácajúca žila, zmluvu učinila. A ten hlas v mojej duši, mocné výstrely z tisícich kuší, môj ľudný spánok, ako besný Vánok, z mojich snov ruší, do mňa nočnými morami hlboko sa kusí, obutý či bosý, pýtam sa ho, kto si? Nie sme muži bez viny, zrodený z prachu zo špiny. Ako rovný, tak aj krivý, nežijeme bez hriechu, žiadne divy. Často prevládnu nás naše pudy, stekajú sliny, ceríme zuby, rútime sa do záhuby. Často vedome hreším, za diablom idem peši, vzrušujúce, a to ma teší, miesta temné, slávne besy. Ako človek pozná mier, keď neznáme mu miesto mŕtvych tiel, keď nezná hlasy prerezaných hrdiel, keď nepočul z pekiel ľudský rev, a čoho je schopný môj vlastný hnev, zabijem svoje všetko, hladný lev. Čo mojej duši chýba, rieke, v ktorej nie je ryba. Silné začiatky a smutné konce presahujú úzke doliny aj číre kopce. Hlavou mi vrta, opäť moja chyba, alebo Boží plán, či náhoda iba. Starať sa, alebo nechať robiť, čo chce, ukotvený zostať, alebo meniť obce. Na otázku od veku pýtam sa za vleku. Udalostí, hostí, cností, sytiť sa, či sa postiť. Dotkni sa dna, tam začína hra. Vidieť okom Bohara, uchopiť rolu Bohatóra, poznať, čo je tvoja nočná mora, zahľadnúť ju z nebies, z hora. Pekelná púšť, pálivá piesočná pôda, vychýrený vrch, vo vare vyschla voda. Hlasný hukot hôr hlási hlások hviezd, cválom cvála celistvý cár cnostných ciest. Prichádzajúc prebrodiť prekážok pasci pitný potok, okom orla odrážajúc, okou obra odľahčujúc, odmietaný otcov prorok. Otázok, ktorých chlapec sa bál, ich zodpovedaním stáva sa z neho kráľ. Naučil tancovať si s besami, temný bál, áno, tým on sa stal. Vážnejšia otázka než odpoveď, tam vzniká moje poznanie. Nastáva čas pre vlastnú spoveď, keď noc strieda brieždenie, tam vzniká moje poslanie. Je tu človek pre svet? A či svet pre človeka? Otázka i odpoveď v jednom to odveká. Plné prázdno, prázdne plno, láska je za zrakom, preto je zázrakom. A hľa, kde som, čo mám pod nosom, a kým žijem pátosom, neprebúzam sa s áresom. Ako sa to všetko vyvinulo? Obdobia, kedy za domovom bolo clivo, kedy sedel som v chlade samoty a pil víno, hľadal som pravdu a necítil sa živo. Bolesti prebolené, ale mojou vinou. To, čo bolo chaosom, dnes je poriadkom živlou. Naplnené bytie zmyslom vyslané, srdce šťastné, ale prázdne, samé. Zobúdzal sa v primorskom ráne, no tlačil boľavé, ťažké sane. Odolal som tej zdrvujúcej rane a preto viem, nech sa tak stane. Vôľa tvoja,
a nie moja, môj Pane. Teraz s hĺbkou vďaky píšem nám, v duchu, v srdci, v mysli odpúšťam. Hľadám v sebe, kto je ten kráľ. Dosť bolo klaunov, už žiaden karneval. Ja ti, život, ďakujem, pre všetky svoje jazvy sa radujem. Dôkaz, že o život som mal seriózny záujem. Tam som sa pomýlil v jednom verši. Vážnejšia otázka než odpoveď, tam vzniká moje poznanie. Možno som sa nepomýlil, lebo som povedal, že vážnejšia otázka než odpoveď, tam vzniká moje pozvanie. Neviem, možno si to ešte aj prepíšem. Takže hej. Co tým chcel básnik říci? Tak ako som navádzal predtým, myšlienkovo pozýval k uvažovaniu nad tou ideou Sol Invictus, neporazené slnko. A znamená to, že človek prijíma utrpenie vo svojom živote a prijíma za ňoho zodpovednosť. A prijíma zodpovednosť za seba a prijíma zodpovednosť za to, ako s tým utrpením bude nakladať a ako jeho vynakladanie si s tým utrpením bude ovplyvňovať jeho okolie. Či budem trpieť ja a budú trpieť všetci ostatní naokolo tiež, pretože ja trpím a všetci ma teraz rešpektujte a chápte to a vnímajte to, alebo je to my shit, sú to moje sračky a je mojou morálnou a bytostnou zodpovednosťou sa so svojím utrpením vyrovnávať sám, spracovávať to nie sám, ale tak, že moje okolie nemusí trpieť, že nemusím tým terorizovať okolitý svet, najbližšie okolie. A viníka hľadám v sebe. A sudcu hľadám v sebe, pretože som sudcom. Ja súdim. A súdim ľudí. A súdim ich veľmi tvrdo. A som taký. A tak som sa rozhodol. Pretože sám chcem byť súdený. A myslím si, že aj tie biblické verše s tým, že pôvodný jazyk Krista bola aramejština a už len aramejský otčenáš má niekoľko možných prekladov a má niekoľko... Prišla pani skontrolovať lístok, ale už mám. Aj aramejský otčenáš má niekoľko možných prekladov, pretože staré jazyky sa zakladali na slovesách, nie na podstatných menách, a grécky jazyk ako logos, podstatné meno, pomenovanie, to bol preklad vlastne Biblie do gréčtiny, z aramejštiny a následne ďalej, takže mnoho vecí je zle uchopených. Neviem ako, a preto si nemyslím, že to tam je aj písané nejako, to som k tomu dospel vnútorne, subjektívne, absolútne intuitívne, že nesúhlasím s touto relativistickou dobou. Nemyslím si, že pravda je relatívna, neverím tomu. Je tu viacero svetov. Je tu technický svet a môžeme sa dívať na... Môžeme sa dívať na šestku a môžem sa zhádať s človekom, ktorý je oproti, že však ale tu je šestka a sa za to pojem do vojny a ten človek pôjde do vojny za to, že je deviatka. A kde je pravda, hej? Tak to sú... Vnímam to, že to je tak veľmi technický príklad, ktorý vyníma určitú hierarchiu hodnôt k vzťahu k tej šestke alebo deviatke a tým pádom je to príklad, ktorý je akože taký erotický, atraktívny pre intelekt, ale tým, že nenesie tú nejakú hodnotovú hierarchiu, že človek má nejaké tie hodnoty a na základe nich ten človek
súdi a posudzuje seba, svoje kroky. A tak ako hovorí Jordan Peterson a kopu ďalších, že jednoducho ideál nevyhnutne súdi. Vy keď ste futbalový hráč a je vašim idolom a idolom, čo stelesňuje ten ideál, je Lionel Messi, tak vy keď ho vidíte hrať, tak on vás nevyhnutne súdi. To znamená, že poukazuje na to, že nie ste dostatoční, nie ste dobrí tam a tam. Čiže je to akoby ten súd. Nemyslím si, že človek by nemal súdiť, pretože najmä veci, do ktorých vidí, nie do ktorých nevidí. To nie je to, že teraz súdim nejakého človeka vonku, o ktorom nemám vlastne ani poňatia, kto je, čo je, ako je, ale ľudí, ktorých poznám ich príbehy, ktorých poznám ich nejaké vnímanie, cítenie minimálne do toho bodu, do akého som bol schopný ich navnímať, a to je tiež ich zodpovednosť, ako som ich ja navnímal, pretože je to ako sa prezentujú, odprezentovávajú, to je takisto v umení. Umelecká tvorba je nie, že ja si urobím niečo a teraz ja som to tak cítil a vy máte si to teraz buď to príjmite, alebo to nepríjmite, ale tvorba je zodpovednosť. A ja preberám diel na tom, že ten divák, alebo ten divák, nazvime to, je mu to dané tak, že má šancu to uchopiť emočne, má šancu to uchopiť peripeticky, že tam je tam ten príbeh, je tam ten narratív, takže je to aj mojou zodpovednosťou, aby to ten človek pochopil. Takže je to taká vzájomná hra, ktorá nemá byť súperenie, ale naopak, veď má to byť taký, že tenis, ako keby som hral tenis s tým, že chcem, aby nám to tu pinkalo čo najlepšie, takže vlastne ti to pinkam tak, aby sme si vedeli čítať tie pohyby, aby sme sa poznali v tej hre. Alebo ako sú hokejisti, to je úplne skvelé. To je taká rýchla dynamika, šialená, a tie týmy sú tak zohraté, že oni už ani tam hrá ten duch namiesto tých hráčov, hej? Že tam je fakt ten tímový duch, ktorý ide a už ani nevnímajú, nemusí sa pozrieť, oni vnímajú intuitívne na tom poli hráčskom. Čiže z toho titulu hovorím, že myslím si, že je absolútne v poriadku súdiť človeka, ktorého poznám bolesti, príbehy, ktorý vlastne akoby je súčasťou vášho života, a môžem posúdiť a súdiť jeho kroky a povedať, toto je zlé, toto je hyenistické, toto je parazitické a toto je cnostné, toto je láskavé, toto je veľkorysé, toto je štedré. Myslím si, že je to úplne v poriadku. A súdim preto, lebo ja chcem byť súdený tiež. Ja chcem podstúpiť súdu. Pretože je to môj súd, je moja zodpovednosť a ja nechcem mať pravdu, ja chcem tú pravdu hľadať. A na to je nevyhnutné rozlišovať. A teraz je otázka, že či je rozlišovanie a posudzovanie, či to nie sú len synonymá. Lebo zase opäť, keď sa nebavíme po tej technickej rovine, keď sa bavíme o tom, že berieme do úvahy nejaký hodnotový rámec a nejakú hodnotovú hierarchiu, hodnotovú štruktúru tej problematiky, ktorej to je. Nemyslím si, že dobro a zlo sú relatívne. Myslím si, že čo je relatívne, je ľudský postoj k dobru či k zlu. Ale sám človek vie, že činí zle, keď činí zle. A nemám to tak sám. Všetci ľudia to tak majú. A keď sa o tom s nimi rozprávam, tak to tak je.
minimálne ten človek nevie, či koná dobre, či zle. Čiže už len tá neistota, už to je niečo. A nejde o to byť bezchybným a nerobiť zlé veci, ale ide o to príjmať za zlé veci zodpovednosť, takisto ako príjmam za dobré. A príjmať zodpovednosť za to, čo som urobil zlé, znamená zanalyzovať, prečo som tak jednal, z aké pozície som tak jednal, či to bolo vedomé, nevedomé, emočné rozpoloženie, intelektuálny zámer a nezopakovať tú chybu. Poučiť sa, lebo človek, ktorý opakuje tie isté chyby dokola, je hlupý a je sprostý. A chvála Bohu za ľudí, ktorí súdia a povedia, že ten človek je hlupák a je sprostý hlupák. A chvála Bohu za takých ľudí, ktorí to povedia. Keď mám byť pejoratívny, ktorí povedia: Peter, ty si kokot. A teraz ja sa zamyslím, že prečo mi to ten človek hovorí? Čo vo mne, a to je ten môj vlastný súd, že čo som urobil, že ten človek ma takto vníma. A to neznamená, že on má pravdu, ale na základe niečoho to hovorí. A teraz hovorí to preto, lebo má komplexy. Hovorí to preto, lebo má pocit menej cennosti a podobné tieto veci. Alebo naopak. Hovorí to preto, lebo napríklad ma má rád. Hovorí to preto, lebo vidí potenciál, ktorý a vidí chyby, ktorých sa dopúšťam, a povie mi to, že si kokot. A kto som ja, že by mi to mal pekne povedať? To som taký dôležitý, že musí mi to niekto povedať pekne, aby ja som to prijal a pochopil, a ne? Jasné, to sa nebavíme akože o nejakom že cudzom človeku, ale ja som rád za to, že mám priateľov, takých, ktorí mi povedia, a očakávam to od nich, že vždy, keď si to myslia, a všetci to veľmi dobre vedia, že prosím, povedzte mi to, keď sa vám to zdá, lebo ja chcem vedieť. A možno sa milíte vy a ja si len akoby sebareflexiou, a to už sebareflexia je hlboká úprimnosť voči sebe, absolútne hlboká, úprimná, tak ja si tou sebareflexiou akoby zhodnotím, že OK, ale ja som konal takto a takto na základe nejaké svojej integrity, autenticity a náležitej zodpovednosti, alebo nie, alebo som konal emočne, alebo nekontrolovane, alebo s nejakým zámerom, ktorý bol len taký egocentrický. Čiže čo tým chcem povedať je spochybniť tieto zmýšľania typu pravda je relatívna, dobro a zlo sú relatívne a každý má svoju pravdu, a nesúdiť. A ja hovorím, súďte a preberajte za svoj súd zodpovednosť, najmä za ten svoj vlastný súd a aj nad súdmi iných. Dobro a zlo nie sú relatívne. Relatívne sú postoje k dobru a zlu. A rozlíšiť dobro od zla je hlboká, úprimná sebareflexia a nejaká, nazvime to, duševná, duchovná prax so sebou. To znamená môjho vnútorného sveta. Pravda nie je relatívna, pravda existuje a je len jedna. A buď ju nemám ja, teda keď máme konflikt o pravdu, tak buď ju nemám ja, buď ju nemáš ty, alebo ju nemáme obaja. Ale pravda existuje. A
prebratie zodpovednosti za svoje zlé aj dobré rozhodnutia. Prebrať zodpovednosť znamená spracovať, vyhodnotiť a zmeniť. Keď to je nesprávne, keď to bol omyl, tak to napraviť. Napraviť škody, ktoré som spôsobil týmto omylom. To je filozofia a myšlienkový postoj, s ktorým čoskoro vstupujem do 2025. obehu planéty Zem okolo Slnka po narodení Ježiša Krista. A poviem ešte jednu taký krásny citát, ktorý som počul dnes v jednom podcaste. Joe Rogan a David Goggins, druhý podcast, ktorý majú v poradí. David Goggins, kto vie, kto nevie, nech si pozrie, hovorí, že on ho tiež počul, neviem odkiaľ, že keď je vojna, tak ide do vojny 100 mužov. Alebo 100 ľudí, tak to nazviem, akože 100 men, tak to je, že 100 ľudí. Aby sme boli diskrétni, či jak sa to povie, politicky korektní, hej. Ináč serem celú politickú korektnosť, to je len tak na margo. Čiže je 100 ľudí. Ide 100 ľudí do vojny. 10 z nich, teda to sú tí, ktorí narukujú, pardon. Čiže je 100 ľudí, ktorí narukujú do vojny. Čiže povedzme, že idú dobrovoľne. Z 10 z nich tam nemá čo robiť. 80 z nich sú len akože targets, sú len že terčami alebo cieľmi. 9 bojujú a ten jeden je bojovník. Len jeden jediný je bojovník. Ja sa rozhodujem a pokladám sa za človeka s vnútornou integritou toho, ktorý bojuje, preto aby sa stal tým bojovníkom. A aby ste chápali pojem slova bojovať a bojovník v tomto kontexte, tak na to si prečítajte literatúru. Napríklad Macmillan, Pokojný bojovník, alebo Ilias a Odysea, alebo Hľadanie zmyslu života od Emanuela Frankla, aby ste chápali pojmám, ako sú boj, bojovať a bojovník. Padlo vhod. Keď si sa zase dostala až sem, tak si asi tiež blázon ako ja. No jo. Sol Invictus.